Pohodlne si ľahnite alebo sedte tak, aby ste mali rovný chrbát, aby energie prúdili. Zatvorte očká a sústreďte sa na svoj dých. Vnímajte, ako vzduch prúdi do vašich plúc, ako sa vám dvíha brúško a potom klesá a vzduch prúdi von z nosa. Nadýchujte sa a vydychujte pomaly cez nos. Dýchajte prirodzene a pomaly spomalujte svoj dých. Vnímajte len môj hlas. Ak sa čokoľvek ozve, akýkoľvek zvuk, bude to len prehlbovať vaše uvoľnenie. Pomaly okolitý svet nechávate mimo seba a vnímate len svoj dých a môj hlas. Dýchajte pomaly, prirodzene a hlboko. Ak máte v tejto chvíli časť, ktorá v tele je veľmi napätá, tak sa sústredte do tej časti a dychom, nádychom a výdychom si ju uvoľnite. Hlavne krčnú časť chrbtice a šiju. Spúste ramená trošku nižšie a naďalej dýchajte pomaly, uvoľnene a veľmi príjemne. Počúvajte môj hlas a pomaly vás zoberiem na vami známu lúku. Stúpate, vydýchnite cez temeno a cez temeno pomaly vystúpite z tela. Stúpate ďalej, opustíte miestnosť, v ktorej sedíte alebo ležíte a stúpate pomaly ďalej. Opustíte budovu, v ktorej sa nachádzate. Pomaly opustíte aj mesto, krajinu, aj planétu Zem. Ocitnete sa na vami známej lúke. Tráva, kvetinky, vľavo tížko šumiace more. Vľavo sa potôčik vlieva do mora. Kráčate po lúke. Je to príjemný, ukľudňujúci, uvoľňujúci pocit, že Matka Zem cez vaše chodidlá vás očišťuje v tejto chvíli od všetkého, čo vás ťaží, bolí, napína, uchorie. Kráčate ďalej a pred vami je už známy vodopád. Pri ňom vpravo krásna lavička z mramoru. Hladký biely mramor, na ktorý si odložíte svoje šaty. Vstúpite pod vodopád a svetlo, krásne zlaté svetlo, obmýva vaše telo, dušu aj ducha zlatým liečivým svetlom. Najprv len zvonku steká po vás zlaté liečivé svetlo, potom cez temeno sa dostane až dole do vašich nôh, kolien, bedra, brucha, hrudníka, krku a aj hlavy. Teraz žiarite celá zlatým liečivým svetlom. Vychutnajte si tento pocit. Je to váš čas. Venujte ho sebe. Zaslúžite si ho a potrebujete ho. Stále cítite, ako vás obmýva zlaté liečivé svetlo. Naplní celé vaše telo a naďalej vás obmýva zvonku. Žiarite v tejto chvíli zlatým, príjemne teplým, liečivým svetlom.
Vidíte teraz spod vodopádu a na lavičke, kde máte svoje šaty, máte pripravené krásne biele rúcho. Oblečte si ho. Od lavičky vľavo vidíte už vami známy chrám. Pohnite sa ku chrámu, vedie k nemu 9 schodov a pomaly stúpate do chrámu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Stojíte pred vchodom do chrámu a keď sa priblížite ku krásnym dverám, otvoria sa pred vami. Vstúpite do miestnosti, do obrovskej haly, kde je oltár a pred ním stojí 9 majstrov. Veľmajster je uprostred a 4 sprava a 4 zľava sa na vás usmievajú a vítajú vás. Uklonite sa im, aj oni vám. Sála z nich príjemné, láskavé teplo. Vyžarujú to, čo vás ukludňuje, lieči a naplňa krásnym pocitom pokoja. Pokoja a bezpečia. Zľava, po vašej ľavej strane, ku vám pristúpi majster v červenom rúchu. Síto červenom rúchu a kývne vám, že ho máte následovať. Idete za ním. Otvorí dvere, červené dvere a vstúpite do síto červenej miestnosti. Všetko je tam síto červené a majster v červenom rúchu vám ukáže všetko, čo ste doteraz materiálne, hmotné v tomto živote vytvorili a dosiahli. Tešíte sa, radujete sa a obaja, vy aj majster, sa usmievate. Zaleje vás úprimná radosť, čistá radosť z toho všetkého, čo ste už dosiahli, aj materiálne, vo fyzickom svete. Vychutnajte si ten pocit. Vnímajte od narodenia až doteraz, čo všetko sa vám na tomto svete, materiálnom svete, podarilo už dosiahnuť, vytvoriť. Teraz vám ukáže všetko, čo ste v tomto živote materiálne strátili. Všetko, o čo vás obrali, okradli, ukradli, vysúdili si od vás. Všetko materiálne, čo ste stratili, teraz vidíte. A napriek tomu sa usmievajte, aj majster, aj vy. Spomeňte si ešte len na chvíľku na všetky svoje straty materiálnych vecí. Vnímajte to a napriek tomu sa spokojne a pokojne usmievate. Majster v červenom rúchu vám kývne, že ho máte následovať a opustíte túto miestnosť. Keď vyjdete von
Vľavo od vás stojí majster v oranžovom rúchu a kývne vám, že ho máte následovať cez oranžové dvere do oranžovej miestnosti. A tam vám ukáže všetky radosti v tomto živote, ktoré ste doteraz zažili. Vo vzťahoch, ku komukoľvek, v milostných vzťahoch, s deťmi, s blízkymi, s príbuznými, priateľmi, kamarátmi. Všetko vám ukáže, čo vám naplnilo vašu dušu radosťou, keď ste to zažívali. Ukáže vám radosť a spokojnosť v živote. Vychutnajte si to na chvíľku a vychutnajte si túto chvíľku. Prežite znova a precíťte znova presne tú radosť, keď ste to zažívali. Každá spomienka, ktorá sa vynorí, je tu preto, aby vás očistila a nabila svetlom. Teraz majster v oranžovom rúchu vám ukáže všetky vzťahy, ktoré ste stratili, aj radosti, ktoré ste stratili. V milostnom živote, v partnerskom, príbuzenskom, vo všetkých vzťahoch. Všetko, čo vás ťaží, ochorie a nedovolí vám radovať sa zo života dodnes, od tej chvíle, keď ste to stratili. Ukáže vám to. Všetko, čo sa vám vynorí, vás čistí a nabíja liečivým svetlom. Majster v oranžovom rúchu vám kývne, že ho máte následovať von z miestnosti. A vľavo, keď vyjdete z miestnosti, vás čaká ďalší majster v žltom rúchu. Kývne vám, že ho máte nasledovať cez žlté dvere do žltej miestnosti a ukáže vám v tomto živote, ale aj z minulých, všetky vaše vzťahy, ktoré fungovali tak, že vás to naplňalo, robilo radosť vám, aj osobám, aj dušiam, ktorých sa to týkalo. Všetky krásne, veselé, energiu a svetlom naplňujúce vzťahy vidíte v momentoch, vo vašich spomienkach teraz. Do týchto vzťahov, krásnych, naplňujúcich, nepatria len vzťahy s ľuďmi, ale so všetkým živým. S
zvieratami, rastlinami. Patrí sem všetko, ku čomu, ku komu ste si vytvorili krásny vzťah a prúdili energie medzi vami vzájomne. A naplňalo vás to radosťou, čistou, bezpodmienečnou láskou a tým to naplňalo aj objekt vášho vzťahu. Liečilo to aj vás, aj objekt vášho vzťahu. Majster v žltom rúchu vám teraz ukáže všetky nesprávne fungujúce vzťahy. Ťažké, bolestivé, frustrujúce vzťahy, všetky hádky, nedorozumenia, plač, ťažobu na vašej duši a smútok, ktorý ste kvôli tomu zažívali. Ukáže vám to teraz. Prežite a precíťte tieto bolestivé, ubližujúce, nepríjemné zážitky tak, ako keď to pozorujete zvonku, odosobnene. Nedeje sa to teraz. Je vám to ukázané teraz. Teraz vás ťaží spomienka na tieto vzťahy a udalosti. Majster v žltom rúchu vám kývne, že ho máte nasledovať. Vyjdete z miestnosti a vľavo vás čaká majster v ružovom rúchu. Prejdete s ním cez ružové dvere do ružovej miestnosti a tam vám ukáže všetky city, ktoré ste kedy zažili a naplňovali vás radosťou, entuziazmom, veľkou chuťou žiť a žiť ďalej. A čistili vás a naplnili liečivým svetlom. Všetku radosť z citov a pocitov tu zase vidíte, prežívate a preciťujete. Patria sem všetky city k všetkému živému. K všetkému, čo na tomto svete bolo stvorené. Aj rastlinám, aj kryštálom. Aj city ku všetkému, čo vás naplňalo krásnym, čistým, bezpodmienečným pocitom radosti. Radosti vôbec, z bytia a zo stvorenia. Majster vám teraz ukáže vaše zlomené city, nesplnené túžby. Všetko, čo ste veľmi, veľmi ťažko citovo prežívali, zažívali a čo vás veľmi, veľmi citovo bolelo,
zranilo a bráni vám v ďalšom vývoji teraz. Bráni vám zas dôverovať ľuďom a všetkému živému, zas byť úprimný k ľuďom a všetkému živému, zas byť milý a jemný k ľuďom vo vašom okolí, ale hlavne byť milý, pozorný k sebe samým. Ukáže vám to majster. Lebo aj tým sa čistíte a naplní vás opäť liečivé svetlo. Patria sem aj city a pocity voči ľuďom, ktorí už opustili túto dimenziu, opustili svoje telá a už nie sú telesne prítomní vo vašich životoch a vo vašom okolí. Majster vás vyprevadí jemne z miestnosti a vľavo vás čaká majster vo svetlomodrom rúchu. Cez svetlomodré dvere prejdete do svetlomodrej miestnosti a tam vám ukáže, čo všetko ste povedali a spôsobilo iným radosť a aj vám. Koľko ľudí ste potešili tým, čo ste povedali, a tým, čo ste vyslovili. A ukáže aj to, čo ste nepovedali a dodnes vás to trápi, že ste to mali, mohli a bolo správne povedať. Včas a správnym spôsobom. Lebo by to potešilo veľa ľudí, keby ste to včas a správnym spôsobom povedali. To všetko vám teraz majster ukáže. Ukáže vám aj to, čo povedali ľudia vám a bolelo to a pripadalo vám to nesprávne, nespravodlivé, klamné, mylné. Ale hlavne veľmi, veľmi bolestivé. Všetky urážky, ponižovania, osočovania, nadávky na vás. Všetko, čo vás najviac bolelo a ukazuje vám to práve teraz majster v svetlomodrom rúchu, vás teraz čistí a nabíja liečivým svetlom. Majster vás teraz vyprevadí z miestnosti
a vľavo čaká ďalší majster v tmavomodrom rúchu. Prejdete cez tmavomodré dvere do tmavomodrej miestnosti, kde vám ukáže všetko, čo ste vnímali a vnímate šiestým zmyslom, tretím okom. To je ten správny pocit. To je to, čo je správne vnímať, a tým, že to vnímate, opäť vás zaleje liečivá energia, ktorá vás čistí a lieči. Toto vnímanie sa vám odteraz bude zosilňovať, aby ste správne mysleli, cítili sa, hovorili a konali a na základe toho sa rozhodovali odteraz správne. Majster vás teraz jemne vyprevadí z miestnosti a vľavo vás čaká veľmajster v tak bielom rúchu, že je až zlaté. Zlato bielom rúchu. A kývne vám, že ho máte následovať do dverí, ktoré sú bielo-zlaté. Otvoria sa a v obrovskej sále je krásne, veľmi, veľmi príjemné svetlo. Teplé svetlo a teraz viete, že ste doma. A vidíte tam ľudí, ktorí sa na vás usmievajú. Tešia sa, že ste prišli. Vzťahujú k vám ruky, aby vás objali. Všetci ľudia, s ktorými ste vychádzali doteraz krásne, či sú v tele, alebo nie, sú tam. Zvítate sa, tešíte sa už len z toho stretnutia a medzi nimi naraz uvidíte aj ľudí, ktorí vás obrali, oklamali. Ubližovali vám, bili vás, zneužívali, ponižovali vás a robili všetko to, čo nie je správne. A veľmi vás to bolelo a bolí dodnes. Medzi nimi sú ale aj ľudia, ktorí ste vy obrali, oklamali chtiac, nechtiac, zavádzali, hádali ste sa s nimi, presadzovali ste si svoje a máte z toho nepríjemný pocit dodnes. A chcete odtiaľ čím skôr odísť, napriek tomu, že predtým vám tam bolo príjemne. Zvrtnete sa a za vami stojí veľmajster. Usmeje sa na vás a svetlo-modrými očami sa vám pozerá do vašich očí. V jeho očiach vidíte múdrosť vekov. Vidíte v nich všetko od stvorenia až doteraz. Svoj život. Život všetkých ľudí, ktorí tu boli niekedy na tejto planéte Zem. Vidíte to ako taký film v jeho očiach. Chytí vás za ruku a povie vám toto. Nič nie je dobré ani zlé. Správne ani nesprávne. Bolestivé ani radosné. Toto všetko bola a je len hra. Aby si tu žil, žila, zažívala a nie len prežívala. A odteraz, ktokoľvek k tebe príde, milovaný človek, blízky človek, kolega v práci, partner, partnerka, ktokoľvek, ktorý sa k tebe priblíži, privítaj ho týmito slovami. Vítam ťa aj s tebou prichádzajúce duše. So srdca mi je ľúto, ak som vám kedykoľvek, akokoľvek ublížil, zranil vás. Prosím, odpusťte mi to. Ja vám odpúšťam, ak ste mi vy
kedykoľvek, akokoľvek ublížili. Mám vás rád, dôverujem vám a prosím Stvoriteľa, Otca nebeského, Matku nebeskú a Syna nebeského, aby vás požehnal. Toto rob odteraz, aspoň v duchu, s každým človekom, koho stretneš a je s tebou v bližšom kontakte, v vzdialenejšom kontakte, alebo len sa k tebe priblíži. Toto je jedine správne na očistu duše, ducha a všetkého, čo si doteraz zažila. Toto je pravda, cesta a život. Duchovný svet, archanieli, anjeli a všetky bytosti ťa milujú, dôverujú ti a žehnajú ťa vo všetkom, čo robíš a rozhodneš sa správne urobiť odteraz. Z týchto slov vás zaleje ozajstná láska, ozajstná blízkosť a naraz pochopíte všetko. Úplne všetko. Prezriete a chápete. Nie len z tohoto života, aj z minulých životov. Veľmajster sa usmeje, pustí vaše ruky a povie to ešte raz do vašich očí. Jemným, láskavým, milujúcim hlasom. Toto je cesta, pravda a život. Si požehnaný, požehnaná. Vráť sa teraz do tela. Ukloníte sa všetkým 9 majstrom, výjdete z chrámu a klesáte dole po schodoch. Pomaly. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ste na lúke, pred vami je lavička s vašimi šatami. Vyzlečte si teraz rúcho, pekne ho zložte. Bude vás tam čakať, keď prídete zas na budúce. Oblečte sa a kráčajte cez lúku pomaly, pomaly. Uvidíte planétu Zem. A blížite sa k planéte Zem. Uvidíte túto krajinu. Klesáte pomaly naspäť do vášho mesta, do vášho domu a naspäť pomaly, opatrne do vášho tela, tak, aby vám to bolo príjemné. Očistený a zaliatý liečivou bielozlatou energiou. Keď vám to bude príjemné, pohnite prstami na rukách a nohách, otvorte svoje očká. Vítam vás naspäť v tomto tele a v tomto svete.